dneska sme na Erko-stredku oslavovali narodeniny všetkých. Niektorí mali narodeniny v apríli, niektorí v máji, niektorí až na jeseň, ale spoločne sme to oslavili a deti si vyrobili darčeky. Tak sa môžeme spýtať Eriky. Erika, ty si aký darček vyrobila? Mačko, a kto ti si pomáhal? Či sama si ju robila? Marinka s Ockom. A dostala si aký darček? Aký darček si dostala teraz, keď ti gratulovali? Či ešte si to nepozerala? Ja to pozerala. Neviete. Nevieš, čo to je. Ale doma si to pozrieš a uvidíš, že? Dobre. Tak teraz sa spýtame Ninky, ty si aký darček vyrobila? Takú obálku vyrobila. A komu si ju darovala? Peti. Peťka. Tebe sa tá obálka páčila? Potešila si sa darčeku? Áno. A čo si ty vyrobila? Ja som vyrobila obálku. Obálku? Ako tiež vy ste obidve spolu vyrábali obálky? Áno. Áno, vy ste sa stretli, kamoške, spolu ste vyrábali obálky? Áno. Super. Marian, pýtam sa, ako ti chutila torta? Chutila ti torta, ktorú vyrobila Monika? A máš rád také sladkosti? A ty si ešte neotvoril darček. Ty si ho neotvoril, tam vnútri niečo je. Sám stužku rozviazať? Takto. Tento. No, a tú krabičku si môžeš aj tak rozprhnúť, nevadí, že si to hodí. Chvíľka napätia. Áno, sledujeme všetci, aký darček má Marianko. Čo tam bude? Gumivačko! Aha, Anielika tam máš vyrobeného. Kde si ho zakvačíš doma? Na poličku niekde dáš? Áno, super, dobre. Márek, čo si dostal? Čipsy. Čipsy dostal, ale ty máš čipsy veľmi rád, že? Tak si sa potešil, tak? Super. Pýte sa na škola za stolom. Pýťo, ty si aký darček vyrobil? Pýťo, ty si aký darček doniesol? Čipsy. A dostal si čo? Bábiku. Čo budeš robiť s bábikou doma? Potápať. Ja som myslela, že ju dáš sestričke. Nedáš ju sestričke? Nie. Budeš ju potápať. Áno. No dobre. Ale dávaj pozor, aby sa nepotopila. Aby sa mohla pobiť. Dobre, ešte tu máme Táničku, ktorá ti doniesla krásny darček. Aký darček si priniesla? Bábiku. A ty si dala tú bábiku akurát Fíriku. A aký darček si dostala? Môžeš nám ukázať? Takýto darček. Páči sa ti? Nie. Super, takže si mala krásne narodeniny, že? Koho sa ešte opýtame? Á, Maťo, aký darček si dostal? Ja? Koláče som dostal. Takže si rád, že? Dobre, tak tešíme sa na ďalší oslavu, možno meniny budeme na budúce oslavovať. Teraz mám len narodeniny.